Tak myslím, že môžeme začať, ak sa aj nejaký oneskorený kolega pripojí, snáď o nič dôležité nepríde. Vítam vás všetkých na dnešnom webinári. Moje meno je Vladimír Barčák. Budeme sa dnes baviť o tom, prečo investovať do zlata, aké sú možnosti v rámci spoločnosti Bizin Gold. A keďže pred 2 týždňami kolega Braňo Riečan sa venoval dosť do hĺbky produktom, ktoré máme pre bežných obyvateľov, občanov, tak ja by som dnes určite spomenul niečo znova o zlate a potom sa venoval tomu, ako naše služby, naše produkty môžu využiť podnikatelia. Samozrejme, to, že podnikatelia môžu využiť naše produkty, súvisí aj s tými klientami, ktorí majú retailové produkty a im to dáva rovno nové možnosti. Aby sme si splnili nejaké technické veci na začiatok, celý webinár sa nahráva, to znamená, že bude k dispozícii o 1-2 dní zavesený online pre tých, ktorí si budú chcieť ho pozrieť zo záznamu. Ak budete mať akékoľvek otázky, poprosím vás písať ich do chatu alebo si ich nechať nakoniec a na konci si ich môžeme povedať a zodpovieme si ich. Všetkých poprosím, aby počas celého webinára mali vypnuté mikrofóny, prípadne aj kamery, aby mali lepší prenos. No a na konci určite bude priestor na to, aby ste sa mohli pýtať, čo vás zaujíma zo sveta zlata. Snáď všetko technické. No a teraz sa teda poďme pozrieť na to, že ako to vlastne vyzerá s tým zlatom, čo sa týka aktuálnej situácie. Ak sa bavíme s ľuďmi, že poďme investovať do zlata, dôležité je, aby tí ľudia vedeli, čo to pre nich bude znamenať. Ako sa vlastne zlato vyvíja, prečo je ten drahý kov dobrý nápad v rámci investovania. No a najčastejšie padá otázka, že ako sa vyvíja cena. Ja som si vystrihol posledný polrok, aby sme si mohli niečo povedať o tom, čo robí cena zlata. Pokiaľ sa pozrieme na to dlhodobo z pohľadu, povedzme, že tohto milénia, tak zlato zhodnocuje cez 9%, povedzme, že okolo 10% ročne v priemere. Vždy je dôležité povedať to v priemere, pretože každá položka, ktorú si viete nakúpiť do svojho investičného portfólia, má určitú volatilitu. Zlato má tú výhodu, že jeho volatilita je podstatne nižšia ako u akcií, ale stále musíme rátať s tým, že výkyvy ceny sú prirodzenou súčasťou a že môže sa stať, že vaša investícia bude aj v nejakom pásme korekcie a následne môžete očakávať nejaký rast. Dôležité je, že z dlhodobého pohľadu, pokiaľ sa bavíme o horizonte 10 rokov a viac, je určite isté, že vám zlato veľmi zaujímavým spôsobom zhodnotí vaše prostriedky. Ak sa pozrieme na tento graf, tak práve tam máme taký zaujímavý výkyv v novembri, kde počas kampane pred prezidentskými voľbami v Spojených štátoch zlato pekne plynule rástlo a v momente, ako bolo jasné, že vyhral Donald Trump, tak nastal mierny pokles ceny. Trhy sa trošku na pár dní, ale doslova len na pár dní ukludnili, čo bolo zase následované veľmi zaujímavým výkyvom smerom nahor a dosiahlo sa nové all-time high, alebo teda historicky najvyššia hodnota dosiahnutá na zlate. Konkrétne toto je cena nášho uncového zliadku. No a potom bolo nejaké obdobie, nazvime to, že trošku kľudu, potom znova zlato trošku poskočilo, potom plynule rástlo a nastalo obdobie konca januára a februára, kde všetky významné investičné spoločnosti a významné banky museli prehodnocovať svoje odhady, pretože väčšinou odhadovali, že do konca roka 2025 zlato stupne zhruba niekde k $2900 za uncu. Realita bola taká, že už museli tieto predikcie zmeniť a posunuli ich
Niektorí konzervatívni predpovedatelia týchto cien hovoria o cene 3100 na konci roka a niektorí investiční mágovia sa vyjadrili, že pokiaľ budú niektoré kritické body v geopolitike pokračovať, tak je možné, že zlato vystúpa do konca roka až na $3300 za jednu uncu. Takže takýto je pohľad odborníkov, ekonomov, ktorí si myslia, že teda zlato má pred sebou ďalší rok rastu. Vychádzajú určite aj z geopolitiky, ale aj z toho, čo sa deje na trhu so zlatom. Minulý rok opäť bol rekordný z pohľadu spotreby zlata na svete. Keď sa pozrieme len na to, že centrálne banky už tretí rok pokračovali vo svojich rekordných nákupoch a nakúpili cez 1000 tón do svojho portfólia. Samozrejme sa to týka hlavne tých veľkých ekonomík, ale pre nás je zaujímavé aj to, že naši susedia, napríklad také Poľsko, nakupuje zlato naozaj vo veľkých objemoch a takisto bratia Česi nakupujú veľmi zaujímavé objemy. A ak sme mohli konštatovať ešte pred 3 rokmi, aj pred 2 rokmi, že Slovensko má vyššiu zásobu zlata ako Česká republika, tak dnes už to zďaleka nie je pravda. A myslím, že už sa blížime niekde k bodu, že Česká republika bude mať o chvíľu 2-krát väčšie zásoby zlata, ako má Slovensko. Takže toto sú všetko vplyvy, ktoré pôsobia na to, že zlato bude zrejme stúpať aj v roku 2025. Ešte je tam jeden zaujímavý faktor. Tie zásoby zlata, o ktorých vieme, že sú vyťažiteľné dnešnými technológiami a nazvime to, že za rozumných nákladov, tak tie sa pri tomto tempe ťažby minú zhruba za 16-17 rokov. Takže aj to, že sa blíži ten horizont, kedy tá ťažba zlata bude oveľa náročnejšia, zložitejšia a tým pádom oveľa drahšia, tak aj toto vplýva na to, že cena zlata postupne plynule stúpa a dá sa očakávať, že v najbližších rokoch ďalej porastie. Samozrejme, zlato nie je jediná komodita, s ktorou sa na investičných trhoch obchoduje a preto je niekedy potrebné pripomenúť si, ako sú na tom ostatné položky, ktoré môže klient mať v portfóliu a mal by mať v portfóliu, pretože vždy je potrebné, aby klient diverzifikoval, aby mal rozdelené svoje investičné zdroje do rôznych nástrojov, aby tie prípadné výkyvy, tú volatilitu vedel lepšie vstrebať, aby bol pripravený na to, že v ktoromkoľvek okamihu má šancu siahnuť na niektoré zo zdrojov, pokiaľ by súrne potreboval finančné prostriedky zo svojich investícií vyberať. Veľmi dobrým protipólom voči zlatu, pretože väčšinou sa hýbu akcie opačne ako cena zlata, je napríklad akciový trh reprezentovaný najväčšími americkými spoločnosťami, čiže ak budeme hovoriť o indexe S&P 500, tak toto je určite dobrý nástroj, ale samozrejme za dodržania určitých pravidel. Veľa ľudí, keď počuje, že S&P 500 kleslo o 3%, o 7%, o 10%, tak si povedajú 10%. No len treba si byť vedomý toho, že S&P 500 je 43 biliónov dolárov v cenách teda ku koncu minulého roka. Čiže bavíme sa o tom, že 10% je cez 4 bilióny dolárov, ktoré tam ešte v decembri boli a dnes už neexistujú. Takže naozaj ten akciový trh zaznamenal veľmi významný prepad a pre mnohých investorov, ktorí nezažili v minulosti nejaké krízové obdobia, je to náročné vnímať takéto veci na trhu, ale treba si povedať, že je to úplne bežná, úplne normálna vec a pokiaľ váš investičný horizont je niekde 10-15 rokov od dnes, tak sa vôbec netreba nejako vzrušovať nad tým, čo sa dnes udialo. Treba si len byť vedomý toho, že neexistuje svätý grál. Všetky investičné nástroje majú svoje miesto vo portfóliu, ale treba naozaj mať rozdelené tie prostriedky čo najviac, aby ten váš investičný život bol čo najplynulejší a aby v čase, keď budete potrebovať čerpať prostriedky, boli tie prostriedky naozaj zaujímavo zhodnotené.
Veľmi často sa stretávame s tým, že nám niekto povie, že ale S&P 500 je super, lebo tam sa vždy zarába a tam, keď to držím 5, 8, 12 rokov, tak vždy som zarobil. No nie vždy a treba si byť vedomý toho, že každá jednorazová väčšia investícia je spojená s veľkým rizikom. Ak klient bude pravidelne investovať každý mesiac nakupuje za aktuálnu cenu, riedi si to portfólio, priemeruje si tú nákupnú cenu, za ktorú kupuje tú investíciu, dosiahne veľmi zaujímavý výsledok v zlate, v S&P 500, v rozvojových krajinách, kdekoľvek inde, ale pokiaľ sa rozhodne jednorazovo investovať, ide do veľkého rizika, že netrafí správny okamih. A tak ako veľa investičných odborníkov hovorí, alebo aj napríklad šéf Českej centrálnej banky, keď hovoril o tom, že prečo priebežne nakupujú zlato, aj keď je na vrcholoch cenových, tak on povedal, že nie je dobre snažiť sa časovať trh, treba pravidelne investovať a priemerovať si tú cenu a vtedy máte zaistené, že nakúpite v priemere tak dobre, že na konci bude ten výnos pre vás veľmi zaujímavý. Aby sa vám nestalo to, že budete čakať 13 rokov na to, aby ste boli na nominálnej nule, nehovoríme ešte o tom, že by ste zohľadnili aj to, ako sa vyvíjala inflácia, lebo v tom prípade by ste čakali 18 rokov na to, aby ste mali tú istú hodnotu v akciách, ktorú ste tam vložili pôvodne v peniazoch. Pokiaľ ale budeme hovoriť o tom, že treba ísť investovať do rôznych aktív a jedno z nich je určite zlato, treba si povedať, že prečo práve s IBISom a prečo nie niekde inde. Pokiaľ máme teda správne informácie, v Čechách a na Slovensku sme zatiaľ jediná spoločnosť, ktorá má priame napojenie na rafinérie. Máme zmluvu s Pumpom a SD Royal Mint. Ak klient má chuť si to overiť, keď otvorí stránky Pumpu, nájde si, že kde sa dajú ich produkty kúpiť, pretože priamo z Pumpu klient nakupovať nevie, tak na stránke Pumpu si nájde, že v rámci Európy je niekoľko predajcov a medzi nimi pre Česku a Slovenskú republiku nájde práve IBIS in Gold. Pump má iba 20 takýchto partnerov celosvetovo. Na to, že to je najväčší dominantný predajca investičných zliadkov pre retail, čiže do 100 gramov, majú podiel cez 50% dnes na trhu, tak naozaj majú len 20 partnerov, cez ktorých predávajú svoje produkty. Do Royal Mint má trochu viac tých partnerov, ale takisto keď si prejdete ich web stránky, tak tam nájdete odkaz na IBIS in Gold ako autorizovaného oficiálneho partnera. Je to obrovská výhoda preto, lebo my vždy budeme mať zlato, pokiaľ ho má výrobca a naopak, keď bude náš klient chcieť dať zlato do výkupu, tak má istotu, že my ho vždy vykúpime, pretože od nás ho ten výrobca veľmi rád naspäť vykúpi. Pokiaľ hovoríme o ďalších výhodách, ktoré to prináša, tak z môjho pohľadu veľká výhoda IBISu je, že garantujeme prvodržiteľstvo. To znamená, že produkt, ktorý ste od nás kúpili, pred vami ešte nikto iný nedržal v ruke, od výrobcu ide do nášho trezoru, z nášho trezoru ide priamo k vám a tým pádom máte garantované, že dostanete nový zliatok alebo novú mincu a nebude ani poškodená, ani poškriabaná, ani tam nebude žiadna iná ďalšia známka nejakého použitia. A samozrejme tým pádom máte aj garanciu, že to je 100% pravé. Naviac spoločnosť Pump má systém Veriscan, kde si viete jednoducho telefónom alebo na skeneri overiť pravosť každého jedného zliadku a zatiaľ tento systém, pokiaľ vieme, je jediný na svete, ktorý takto funguje a je neprelomiteľný. To znamená, že neexistuje spôsob, ako by ho niekto obišiel. Čiže vy, ak ten svoj zliatok budete mať doma 15-20 rokov a potom ho budete chcieť premeniť na peniaze, tak či už IBIS alebo akákoľvek iná spoločnosť, kdekoľvek na svete ho od vás bude vykupovať, si cez Veriscan za 2 minúty overí pravosť tohto zliadku a dostanete za neho férovú cenu na úrovni niekde okolo London Fixu. Keď už som spomenul ten výkup,
my ho garantujeme priamo v zmluve. To znamená, že je úplne jedno, či od nás kupujete zlato za 1 100 000 alebo ho kupujete v nejakých menších objemoch alebo striebornú mincu za 45 eur. Vždy máte zmluvu. To znamená, že kupujem niečo, mám kúpnu zmluvu a v kúpnej zmluve sú nejaké parametre. Jeden z najdôležitejších parametrov je, že my garantujeme, že túto mincu, tento zliatok od vás vykúpime. Takže pokiaľ vieme, momentálne v Čechách aj na Slovensku sme jediná spoločnosť, ktorá má takúto garanciu priamo v zmluve. Nemáme to len zavesené niekde reklamne na webe alebo v obchodných podmienkach, ktoré by sme zajtra vedeli zmeniť. Je to v zmluve a klient sa môže na to spoľahnúť, že to dodržíme. Máme na to veľmi dobrý prostriedok, sme oficiálnym partnerom rafinérie, čiže vykúpime zlato v ľubovoľnom objeme. Aj všetko, ktoré sme doteraz za celú existenciu Ibisu predali, vieme zajtra vykúpiť. Keď hovoríme o výkupe a hovoríme o tom, že kupovanie zlata má priniesť nejaký výnos pre klienta, tu sú dôležité transparentné ceny a to, že ten výkup bude férový. My vždy určujeme cenu výkupu večer pred nasledujúcim dňom, takže sa môže stať, že sa trochu odchylujeme od London Fixu, ale približne naše ceny kopírujú London Fix, čo sa týka výkupu. Čo sa týka tej nákupnej ceny, klient, keď si otvorí našu stránku, vidí, za akú cenu kupuje zlato. Pokiaľ vidí nejakú cenu ráno na našej stránke a stihne do 11. urobiť prevod peňazí, tak má garantované, že v tejto cene sa mu pripíšu tie peniaze vo forme zlatých gramov na jeho sporiace účty, alebo ak kupuje jednorazovo, tak za túto cenu reálne nakúpi to, čo si vybral. Keď som spomenul sporiace programy, tak tu je veľmi dôležité, že všetci naši klienti môžu využívať sporiace programy tak, že to zlato, ktoré si tam vygenerujú, si ho pošlú domov, alebo ho nechajú u nás bezpečne v trezoroch a toto využitie trezoru majú nadživotne zadarmo. Niektorým ľuďom to slovo nadživotne príde divné, no je to preto, že naša zmluva nemusí končiť s tým, ako skončí život nášho klienta. Našu zmluvu je možné previesť na novú osobu, či už to bude priamy príbuzný, alebo kamarát, alebo úplne cudzia osoba a tá zmluva môže bežať ďalej. Takže typicky ja mám sporiaci program, keď už budem uvažovať o tom, že ten sporiaci program už nebudem využívať, tak ho prepíšem na moju vnúčku a moja vnúčka v ňom môže pokračovať ďalších 30 rokov a potom ho znova prepísať na svoju vnúčku alebo kohokoľvek ďalšieho. Čiže toto využitie trezoru sa bude týkať všetkých ďalších užívateľov tohto môjho sporiaceho programu, ktorý som si ja otvoril. No a veľmi dôležitý a v súčasnosti by som povedal, že až nevyhnutný bod, všetko robíme elektronicky, naozaj existuje len veľmi málo úkonov, kde potrebujeme papier od klienta a v priebehu tohto roka budeme robiť ďalšie úpravy v elektronických prístupoch, ktoré máme pre klientov a každý jeden klient si bude môcť kontrolovať stav svojho sporenia, svojho účtu, bude vidieť všetky svoje predchádzajúce transakcie a všetko bude mať elektronicky prístupné zo svojho počítača a takmer všetko bude mať rovnako prístupné aj vo svojej aplikácii, ktorú bude mať v mobilnom telefóne a z tejto aplikácie si môže kontrolovať všetky veci vo svojom účte, vo svojom konte. Pred 2 týždňami ste sa od kolegu dozvedeli niečo o našich programoch, ktoré sú určené pre bežných obyvateľov, ako sa zvykne hovoriť, že retailové produkty, čiže či už je to iPlan Profi, alebo Rentier, alebo Gold, sú určené pre bežných občanov, ktorí môžu v týchto produktoch si sporiť a premieňať peniaze okamžite na gramy alebo miligramy zlata a takto si zhodnocovať svoje prostriedky. Jednorazový nákup je jasná vec. Ak človek má k dispozícii voľný obnos peňazí a postačuje na ten zliatok alebo tú mincu, ktorú si vybral, tak si ju vie jednorazovo kúpiť.
No a to, že si tam tí klienti sporia, to, že tam majú odložené tie prostriedky, môže slúžiť na rôzne účely. Prvý účel je, že to tam nechajú, tak ako som spomenul, zadarmo majú využitie trezorov, to znamená, že to zlato bude ležať v našich trezoroch, kým sa oni nerozhodnú inak, alebo sa z týchto produktov rozhodnú, že si tie zliadky a mince nechajú poslať domov, alebo v prípade e-plánu Gold a e-plánu Rentier majú možnosť, že týmto zlatom budú platiť. A platiť môžu medzi sebou, dvaja bežní občania si potrebujú previesť nejaké peniaze, nemajú hotovosť, no tak si pošlú gramy alebo miligramy zlata v danej hodnote a týmto spôsobom sa medzi sebou vyrovnajú. Čo je prípad, ktorý povedzme, že sa môže stávať, ale nie je veľmi častý. Oveľa zaujímavejšie a dôležitejšie pre klientov, ktorí majú e-Plan Gold a e-Plan Rentier je, že budú môcť platiť u podnikateľov, ktorí budú prijímať platby v zlate. Prečo by to robili? No preto, lebo keď z e-Planu Gold chcem ísť do peňazí, tak tá hodnota, ktorú v peniazoch mám k dispozícii, je zhruba o 4% nižšia ako hodnota zlata, ktorú mám v tomto konte. Ak pôjdem za podnikateľom, ktorému zaplatím týmto zlatom, tak tam sa uplatní zníženie hodnoty iba o 1,3%, čiže výrazne výhodnejšie nakupujem za zlato, ako keby som si vybral peniaze a išiel minúť peniaze. A tento podnikateľ dokáže túto platbu prijať okamžite, v danej chvíli, hneď vidí, že zlato bolo prevedené na jeho účet, čiže na rozdiel od napríklad kreditnej karty nemusí 3-4 dní čakať, kým mu to banka pripíše, ale okamžite vidí, že to zlato od vás mu dorazilo a vie vám vydať tovar alebo poskytnúť službu, ktorú ste si zaplatili. No samozrejme na to, aby taký podnikateľ mohol prijímať platby, a keď sú teraz medzi nami nejakí podnikatelia, tak sa to týka aj ich, tak takýto podnikateľ potrebuje mať samozrejme firemné zlaté konto, ktoré mu umožní prijímať takéto platby. E-Plan Max vznikol na to, aby sme uzavreli celý ten svet zlata, ktorý sa dá elektronicky ovládať, ale stále hovoríme o fyzickom zlate, ktoré leží v trezore, aby užívateľia e-plánu Gold a e-plánu Rentier mohli prísť za podnikateľom a zaplatiť mu v tomto zlate okamžitou platbou a aby tento podnikateľ mal možnosť toto zlato od nich prijať. Samozrejme, netýka sa to len toho, že prídu klienti, zákazníci a zaplatia, týka sa to aj toho, že dvaja podnikatelia medzi sebou si majú možnosť zaplatiť tak, že využijú svoje e-plány Max a prevedú si zlato, ktoré si prevedú okamžite, bez nejakých obmedzení a naozaj len s využitím ich mobilného telefónu zrealizujú celú transakciu. Keď hovoríme o e-pláne Max, tak samozrejme tá platba je jedna z výhod, ale tento produkt poskytuje podnikateľovi aj ďalšie iné možnosti. Pokiaľ podnikateľ si vytvára nejakú rezervu, odkladá si nejaké zdroje na to, aby mohol jedného dňa urobiť nejaký väčší investičný zámer, je takisto ako pri bežnom investovaní pre neho vhodné, aby diverzifikoval. Čiže nejakú časť má v banke, nejakú časť má možno v nejakých špecifických rezervách a nejakú časť prostriedkov si môže ukladať vo fyzickom zlate. A samozrejme tam môže rátať s tým, že sa mu táto suma bude aj zhodnocovať. Má možnosť absolútne flexibilne vkladať peniaze naozaj v ľubovoľných čiastkách, aj malých, aj väčších. Má tam len veľmi malé obmedzenia, ktoré sa týkajú toho, že ak celkový objem tých vkladaných peňažných prostriedkov chceme nejako ohraničiť, tak hovoríme o tom, že zatiaľ, keďže je ten produkt novinka a skúšame, čo bude pre klientov zaujímavé, tak zatiaľ tam máme obmedzenie, že do 1 milióna eur môže klient si zainvestovať do zlata.
z tohto objemu peňazí si potom môže nakupovať ľubovoľné zlato alebo striebro v ľubovoľnej hmotnosti, všetko, čo máme v e-shope, si vie z tohoto konta nakupovať, alebo keď potrebuje, vie ísť späť do peňazí a tam je limit až 40 000 eur denne, alebo teda ekvivalent v tých menách, ktoré sú u nás k dispozícii. A celkovo zasa 1 milión ročne vie z tohto e-plánu Max klient, podnikateľ vybrať. 1 milión eur, zhruba 25 miliónov českých korún. Myslím si, že je to suma, ktorá je ďaleko nad sumami, o ktorých sa bežne naši klienti s nami rozprávajú, pretože cielime na malých podnikateľov, čiže bavíme sa štandardne o živnostníkoch, malých SROčkách, typicky s 10-15 zamestnancami, kde naozaj tieto sumy sú absolútne postačujúce na to, čo títo podnikatelia potrebujú využívať. No ako som už spomenul, ak si tam podnikateľ odloží nejakú časť svojich finančných zdrojov, tak ak zaplatí do svojho e-plánu Max peniaze do 11. hodiny, tak v daný deň má pripísané gramy, miligramy zlata a už ich vidí na svojom účte v tej hodnote, ktorú ráno videl, že aká je aktuálna cena gramu zlata v programe e-plán Max. Veľmi zaujímavou vecou je dnes motivácia zamestnancov. Týka sa to samozrejme aj Českej a Slovenskej republiky. Dostávame sa do štádia, že vzhľadom na extrémne nízku nezamestnanosť nie sú zamestnanci a je potrebné tých zamestnancov nejakým spôsobom motivovať. A tá motivácia môže byť aj tou formou, že podnikateľ bude poskytovať svojim zamestnancom príspevky vo forme zlata, ktoré im bude pripisovať na ich retailové produkty, či už e-plan Gold alebo e-plan Rentier. A takýmto spôsobom ich môže motivovať k tomu, aby jednak zostali u neho pracovať a zároveň, aby si aj tvorili dôchodkové zdroje, aby sa naučili trochu pracovať s investičným produktom. No a veľkou výhodou na Slovensku je, že sú tu určité zákonné pravidlá, kde je možné využiť určitú daňovú výhodu v prípade takejto motivácie zamestnancov. A tam, pokiaľ máte záujem o viac informácií zo Slovenska, ako sa toto rieši, tak nás kontaktujte, dohodneme si nejaké, či už online alebo naživo stretnutie a prejdeme si to, aby sme si povedali, že či je to pre vás realizovateľné a či vy máte možnosť využiť aj takúto daňovú výhodu, ktorá by tam z toho mohla pre vás vyplynúť. Pokiaľ hovoríme o tom, že na Slovensku je nejaká daňová výhoda možná pre zamestnancov, na Slovensku o niečo vyše 2 týždne sa spúšťa transakčná daň. Tu je treba si povedať, že pokiaľ ja prevádzam z e-plánu Max na iný e-plán Max alebo na retailové produkty nejaké zlato, tak hovoríme o presune zlata z jedného konta na iné konto, nehovoríme o pohybe peňazí, takže samozrejme na transakcie v rámci e-plánu Max sa nevzťahuje transakčná daň a tým pádom aj toto je jeden z takých bodov, ktorý môže byť zaujímavý pre určitú skupinu podnikateľov, kde keď si navzájom posielajú objemy financií, tak môžu využiť to, že to nebudú presúvať vo forme peňazí, ale že si to prevedú ako gramy zlata a tým pádom je to mimo bankový sektor, mimo finančný sektor. Je to prevod hmoty, alebo teda tovaru, aby som bol technicky správny z pohľadu toho podnikateľa. Keď sa pozrieme na to, v akých parametroch sa momentálne pohybuje e-plán Max, je to veľmi podobné ako naše retailové produkty, ale samozrejme je to prispôsobené tomu, že podnikateľ hovorí o trošku inom investovaní do zlata, nie je to pre neho nejaké sporenie. Čiže aj tu hovoríme o tom, že podkladovým aktívom je investičný zliatok, ktorý má 400 uncií, alebo teda niečo cez 12 kg. Čiže je to tá
štandardná banková veľká tehla, ktorú občas vidíte vo filmoch, čo je veľká zábava, keď vidíte v tom filme toho lupiča, ako hodí 20 týchto tehličiek do svojej športovej tašky, chytí ju do ruky a uteká s ňou. Celkom by ma zaujímalo, ako tých 250 kg unesie v jednej ruke, ale v každom prípade toto používame ako podkladové aktívum. Samozrejme, pokiaľ klient bude mať zainvestované prostriedky v tom objeme, koľko dnes tá tehlička stojí, tak túto tehlu si môže nechať vyexpedovať do svojej spoločnosti. Fyzicky ju môže mať doma v trezore. To sa ale asi stane málo kedy, ale je to jedna z možností. Pokiaľ viem, sme jediná spoločnosť v Čechách a na Slovensku, ktorá má k dispozícii aj túto veľkú bankovú tehlu 400-uncovú. No, naozaj skôr rátame s tým, že si budú tie spoločnosti vyberať menšie kusy zlata alebo striebra a tu majú možnosť z tohto svojho konta vyberať si ľubovoľné zlato a striebro, ktoré máme v bežnej ponuke a môžu si ho nechať zaslať fyzicky na svoju adresu a môžu ho mať vo svojom trezore. A tak, ako som už spomenul, môžu si vybrať peniaze na ktorýkoľvek zo svojich vlastných podnikateľských účtov. No a to, čo už sa stáva štandardom vo finančnom svete, celá zmluva je vytvorená elektronicky, zadajú sa údaje, doplnia sa 2-3 dokumenty, ktoré je potrebné tam nahrať, nič zložité a v priebehu niekoľkých minút máte vytvorenú zmluvu a prvou platbou z hlavného účtu spoločnosti, ktorá musí byť minimálne vo výške 4 eur, je táto zmluva uzatvorená, potvrdená a aktívna a už potom môže tento podnikateľ využívať iPlan Max na všetky účely, na ktoré si ho zriadil a môže napríklad využívať aj to, že má nulové poplatky pri transakciách s inými podnikateľmi, ktorí majú iPlan Max. A toto je podľa mňa veľmi zaujímavá vec, pretože ak podnikáte a máte bežný bankový účet, tak väčšinou v tej štandardnej cene máte nejaký počet transakcií, ktoré môžete vykonať. Každá ďalšia transakcia je spoplatnená. U nás, bez ohľadu na to, aký bude počet transakcií, aký je objem jednotlivých transakcií, majú možnosť si dvaja podnikatelia medzi sebou platiť bez akéhokoľvek obmedzenia a vždy to bude za nulový poplatok. A to je podľa mňa veľmi dôležité si uvedomiť, že majú možnosť podnikatelia medzi sebou si vytvoriť určitú komunitu, kde pokiaľ všetci budú využívať iPlan Max, tak sa vyhnú zbytočným poplatkom v bankách. Keď hovoríme o tom, že má ten podnikateľ prijímať platby, ktoré u neho budú realizovať jeho zákazníci, je potrebné mu k tomu vytvoriť možnosti. Jednou z možností je, že bude mať od nás NFC terminál na bezkontaktný príjem platieb. Tento jeden terminál dostane bezplatne, ak by potreboval viac, pretože má viac pokladníkov, viac pobočiek, alebo potrebuje, aby viacerí ľudia mali k dispozícii možnosť prijímať platby v zlate. Ďalšie NFC terminály si vie objednať a vyslovene za nákladovú cenu ich dodáme v tom počte, v akom ich bude podnikateľ potrebovať. Takže má možnosť sa zabezpečiť dostatočným počtom týchto terminálov. Pokiaľ hovoríme o tom, že má NFC terminál, tak nie je to jediná možnosť. Tento NFC terminál má aj QR kód, čiže ak niekomu nefunguje NFC komunikácia na jeho mobile, vie využiť QR kód z tohto terminálu. Ak ten podnikateľ zrovna nemá u seba tento terminál a chce prijať platbu, vie si vo svojom mobilnom telefóne otvoriť aplikáciu a takisto vytvoriť platbu, vyžiadať si platbu od klienta a vytvoriť QR kód, ktorý mu priamo ukáže na svojom mobile alebo mu ho pošle e-mailom a vie takýmto spôsobom prijať tú platbu naozaj ľubovoľne, či už sú s klientom priamo oproti sebe, alebo je klient na opačnej strane tejto planéty a potrebuje mu zaplatiť. Je to úplne jedno, vedia si cez QR kód túto platbu zrealizovať aj takto na diaľku. A aj keď ten človek bude na Novom Zélande alebo
na konci Argentíny, vie mu takto poslať zlato, ktoré v priebehu sekúnd bude pripísané na účet tohto podnikateľa. Veľmi dôležité je, že pokiaľ by tento podnikateľ si teda zvolil ten 400-uncový zliatok a dá nám ho do výkupu, tak s výkupnou cenou mu vrátime aj vstupné cenové navýšenie, čo je funkcionalita všetkých našich sporiacich produktov aj pre retailových klientov. Takže ak na začiatku ten podnikateľ zaplatil nejaký náklad, ktorý je spojený s týmto produktom, jednorazový, len počiatočný, tak má možnosť ho získať takýmto spôsobom naspäť. Už som spomínal niekoľkokrát to, že klient má možnosť sa dostať späť k peniazom. Typicky na ďalší pracovný deň ich môže mať na svojom bankovom účte, ale iba na svojom podnikateľskom účte. A toto je veľký rozdiel proti retailovým produktom, pretože naši retailoví klienti, bežní občania, môžu zo svojho e-plánu Gold alebo e-plánu Rentier poslať peniaze na ľubovoľný účet, ktorý je v rámci Európskeho hospodárskeho priestoru, čiže svojmu príbuznému, alebo zaplatia nedoplatok v elektrárniach, alebo pošlo peniaze do autoservisu, ktorým opravoval auto, je to úplne jedno, vedia ten prevod urobiť na naozaj ľubovoľný účet. V prípade podnikateľov, aby sme dodržali kompletne legislatívu, tak ako je nastavená v našich krajinách, je potrebné uviesť svoje podnikateľské účty priamo v systéme a iba na tieto podnikateľské účty, ktoré má ten podnikateľ zadané do systému, sa dajú prevádzať peniaze. Za tento produkt nie je účtovaný klientovi podnikateľovi žiadny poplatok za jeho správu. Účtujeme si iba odmenu predávajúcemu z výnosu, to znamená, že ak tomuto podnikateľovi zlato zarobí, tak z tohto výnosu, ktorý dosiahol náš klient, si časť prostriedkov ponechá IBIS na svoje náklady a všetko ostatné bude pripísané priamo klientovi. Toto sa nevzťahuje na výber toho 400-uncového zliatku. Ak ten zliatok bude chcieť klient domov, tak tam sa neúčtuje žiadna odmena pre nás, tam je to s nulovým finančným zaťažením. Pokiaľ má náš klient podnikateľ e-Plan Max, tak má konkrétne všetky tieto možnosti a povedzme si, že ako sa to tam aj odvíja finančne. Požiada o to, aby sme mu expedovali 400-uncový zliatok. Samozrejme, musíme sa dohodnúť, akým spôsobom mu ho doručíme, pretože sa bavíme o veľmi vysokej hodnote a tam už nie je možné využiť poštu alebo nejakého štandardného prepravcu, čiže tam sa to musí individuálne dohodnúť, aby sme si zladili, aká forma prepravy sa zvolí. Toto je možné raz ročne. Tam je realizovaný nulový spread, čiže rozdiel medzi nákupom a predajom sa tu neaplikuje a ako som pred chvíľkou spomenul, ani odmenu z výnosu si neúčtujeme. Druhá možnosť je, že sa klient rozhodne si vybrať zlato alebo striebro v menších gramážach. Tam už je naozaj ten výber ľubovoľne na ňom, čo si zvolí a až do celej výšky svojho konta má možnosť si vybrať ľubovoľné zliatky alebo mince z nášho celého portfólia, vrátane napríklad aj produktov z lunárnej edície, ktoré v iných sporiacich programoch nie je možné si nastaviť, napríklad v e-pláne Profi nie je možné sporiť do lunárnej edície, keďže táto má obmedzenú časovú dispozíciu. Ak sa klient rozhodne prevádzať zlato inému klientovi, ktorý má e-Plan Max, čiže inému podnikateľovi, ako som povedal, je to absolútne bez poplatkov, je to bez spredu. Ak sa rozhodne prevádzať zlato na e-Plan Gold nejakému retailovému klientovi, typicky zamestnancovi, ale môže to byť napríklad v rámci nejakého vernostného programu, ktorý si vytvorí na tomto princípe aj nejaký jeho zákazník, tak tam je nastavený spread na 0,1%, takisto pri rentierovi je to
len 0,1% ako spread z Maxu do tohto retailového produktu pre bežného klienta, užívateľa. Už som spomínal, že na výber v peniazoch sú tu určité limity, ale tie limity sú nastavené naozaj veľmi vysoko, takže si nemyslím, že by sme narazili na to, že klient bude nejakým spôsobom zvažovať, že či toto mu postačuje, pretože 1 000 000 eur, alebo teda 40 000 eur denne je tak vysoká suma, že ak sa bavíme o typickom klientovi pre iPlan Max, čiže o živnostníkovi alebo malé SROčke, niekde radovo maximálne do 20 zamestnancov, povedzme, tak tieto čiastky sú ďaleko nad sumy, s ktorými tieto spoločnosti zvyknú pracovať ako s nejakou investičnou rezervou, ktorú by si chceli ponechať mimo bankového sektoru v zlate. No a ako som už na začiatku spomínal, je dôležité povedať si niečo aj o tom platobnom systéme, ktorý pomáha našim klientom, ktorí majú iPlan Gold alebo iPlan Rentier, aby mohli používať zlato nielen na to, že zhodnocujú prostriedky a jedného dňa si to zmenia naspäť do peňazí, ale aby mohli aj zaplatiť priamo podnikateľa, ktorý má iPlan Max, a takýmto spôsobom využiť výraznú výhodu, pretože nákladovo je to pre nich oveľa zaujímavejšie, ako vybrať si peniaze a potom platiť peniazmi u nejakého podnikateľa štandardným spôsobom. Prečo by to mali robiť takýmto spôsobom klienti? No, pretože pokiaľ si nasporia peniaze a budú v tých peniazoch sa snažiť nasporiť si sumu na kúpu nejakého tovaru, môže sa stať, že sa nikdy nedosporia, pretože pokiaľ by si odkladali peniaze, povedzme, veľmi dlhodobo, od roku 1993, tak v českých korunách je to naozaj drastický rozdiel, pretože dnes by mohli využiť výrazne nižšiu hodnotu ako tých 1000 korún, ktoré mali v roku 1993. My na Slovensku máme trošku výhodu v tom, že to až tak silno nevnímame, pretože tým prechodom na euro sme sa dostali do trošku inej situácie, ale v roku 2009, ak si niekto odložil 100 eurovku, tak dnes s ňou zaplatí tovar, ktorý už ako keby mal hodnotu iba 60 eur, pretože tak výrazne klesla kúpna sila eura, že naozaj stratilo 40% zo svojej hodnoty. Naopak, keby si kúpili v tom 2009 namiesto tej 100 eurovky zlato, tak dnes majú viac než 3,5 násobok tej hodnoty. Preto je podľa mňa veľmi dôležité zvažovať, že či si budem odkladať peniaze, alebo či si to radšej vložím do zlata. A to sa týka jednak retailových klientov, ale aj podnikateľov, ktorí ak si chcú nasporiť na nejaký investičný zámer 4, 5, 6 rokov, tak je lepšie, aby tie prostriedky aspoň z nejakej časti premieniali na zlato a v zlate zhodnocovali tieto finančné prostriedky na veľmi zaujímavej báze, s tým, že ale keby sa čokoľvek dialo, vedia nasledujúci pracovný deň mať zase k dispozícii peniaze vo svojom bankovom konte. No a ako funguje InGold Pay? Máme tu zobrazený mobilný telefón a máme tu zobrazenú nejakú kartu. Tá karta je NFC terminál, čiže my sme to tak trošku otočili. Nevyužívame nejaký elektronický terminál, ktorý by bol pripojený do siete, musel by mať Wi-Fi alebo nejaké pripojenie na internet a musel by komunikovať aktívne s našim systémom. Tá kartička, ten NFC terminál naozaj slúži len na to, že klientov mobil zistí, s kým komunikuje, aký podnikateľ od neho bude žiadať platbu a všetko sa deje na pozadí v našom systéme a komunikuje klientov mobil s našim systémom a tam si vyžiada všetky informácie o platbe, tie zverejní a klient má možnosť si ich overiť vo svojej aplikácii.
Čiže ak má klient našu aplikáciu, ak by mal viacero našich produktov, tak sa mu tam zobrazia všetky tie produkty, vie si priamo zvoliť, že ide poslať platbu, vie si zvoliť, že chce prijať platbu, všetko toto si vie v tej aplikácii naklikať, vie si zadať sumu, vie si zadať prípadne nejakú doplňujúcu informáciu, variabilný symbol faktúry alebo popis, ja neviem, kupujem kuchynskú linku alebo čokoľvek, aby to mal identifikované. A veľmi jednoduchým výberom produktu zvolí, z ktorého konta a vie platiť. Samozrejme, čo je veľmi dôležité pre obidve strany, aj kupujúci, aj predávajúci vidia, že platba bola úspešná. Kupujúci vie, že jeho konto sa znížilo o príslušné gramy v hodnote, ktorú prevádzal, a ten podnikateľ vidí, že tie príslušné gramy mu boli pripísané a že má ich okamžite k dispozícii vo forme zlata a môže s nimi okamžite on narábať. To ale nie je všetko. Pokiaľ sa podnikateľ rozhodol, že bude mať možnosť prijímať platby v zlate, bude zverejnený na našom webe. Na stránke Ingold Pay môže mať zverejnenú nielen centrálu, ale všetky svoje pobočky, ktoré prijímajú platby v zlate, a má možnosť vidieť vlastne svoju prevádzku takto zverejnenú. Ak sa klient rozhodne, že si chce kúpiť niečo za svoje zlaté úspory, ide na stránku Ingold Pay, v kategórii si vyberie, z akej kategórie hľadá podnikateľa, prípadne zadá nejaké kľúčové slovo, aby sa zorientoval, urobí si výrez na mape svojej oblasti, ktorú on zvažuje, že by bola pre neho zaujímavá, jeho bydlisko a nejaké blízke okolie. A tam sa mu zobrazí zoznam obchodov, ktoré sú v danej lokalite, v danej kategórii alebo splňajú nejaké kritérium, ktoré on si vybral. Ak sa pozrieme napríklad na časť západného Slovenska, tak ak ja by som hľadal, že kde si idem kúpiť auto, tak napríklad v Malackách je predajňa, ktorá mi je schopná predať vozidlo značky Kia za moje zlaté úspory, čiže nemusím utekať do banky a vyberať hotovosť, ktorú som si tam z môjho plánu Gold previedol. Nemusím riešiť to, že je to vysoká suma, musím nahlasovať banke, že chcem vybrať veľké objemy peňazí, alebo že idem prevádzať prostriedky na účet toho predajcu a on musí čakať do zajtra, kedy sa mu to na účte zobrazí. Prídem s mobilom, prevediem zlato v ľubovoľnej sume, presne v hodnote toho vozidla, ktoré kupujem. Podnikateľ vidí okamžite, že zlato mu prišlo, odovzdá mi kľúče a ja fičím domov na svojom novom fáre. A všetko sa udialo za veľmi výhodných podmienok pre mňa, pretože namiesto 4% spredu som musel za menej transakcií, ktoré by som musel realizovať, som mohol využiť výhodu, že mám iba 1,3% spread. No a čo je dôležité, tento predajca vozidiel dostane nielen tú cenu, ktorú sme si dohodli za dané vozidlo, ale dostane o 0,5% viac, pretože dostane bonus za to, že prijal takúto platbu. Takže vy, ak ste podnikateľ, budete prijímať platby, máte za to ešte výhodu, čo je veľký rozdiel oproti prijímaniu platieb napríklad platobnou kartou, kde platíte nejaký fixný poplatok za terminál, z každej platby vám zúčtujú 1 až 3% a podobne. U nás ste za to odmenení, že prijímate platby v zlate. Takže naozaj veľmi zaujímavé. Každý podnikateľ má možnosť sa zviditeľniť v našom systéme, aby sme dali klientom, ktorí majú zlaté kontá, na vedomie, že majú možnosť u vás platiť v zlate, a takýmto spôsobom prepojíme retailového klienta, ktorý si sporí v zlate, s klientom, ktorý prijíma platby v zlate, a veľmi jednoduchým a pohodlným spôsobom platbou mobilu sa môžu veľmi, veľmi príjemným, ľahkým spôsobom spojiť a jeden prijať a druhý realizovať úhradu. Keď hovoríme o tom, že ten systém Ingold Pay umožňuje platbu typicky pre
pre tých ľudí, ktorí majú e-plan Gold alebo e-plan Rentier podnikateľovi na jeho e-plan Max, alebo že si dvaja podnikatelia, ktorí majú e-plan Max, navzájom môžu zaplatiť, tak je stále dôležité pripomínať si, že hovoríme o službe, ktorú poskytuje Ibizin Gold. To znamená, že tak ako vždy hovoríme o fyzickom zlate, aj tu hovoríme o tom, že sú tu kontá, ktoré sú vždy všetky kryté fyzickým zlatom, ktoré leží v trezore u nás a dá sa kedykoľvek fyzicky zobrať k vám domov. Všetky kontá majú garanciu rýchlej expedície zlata. Typicky máme nejakú zásobu zlata k dispozícii, že naozaj vieme nasledujúci pracovný deň poslať, ale môže sa stať, že ste si vyžiadali väčší objem zlata alebo niečo a môže to trvať 2-3 dní, kým ho odošleme, ale naozaj veľmi rýchlo expedujeme zlato, pretože ho máme fyzicky k dispozícii v trezoroch. Všetky kontá majú samozrejme garanciu toho, že vedia realizovať okamžité platby zlatom. To znamená, že aj dvaja klienti, ktorí majú e-plan Gold, alebo ja mám e-plan Gold, vy máte e-plan Rentier, chcem vám poslať peniaze, na pár klikov vám ich pošlem a vy ich okamžite vidíte vo svojom konte ako prijaté gramy alebo miligramy zlata. Samozrejme tým, že hovoríme o tom, že máte u nás odložené fyzické zlato, tak toto fyzické zlato rastie na cene. Samozrejme máme za sebou teraz nejaké rekordné nárasty v hodnote desiatok percent, ale v priemere sa dá hovoriť o tom, že v tomto miléniu zlato robí cez 9% ročný priemerný výnos, takže toto je niečo, čo sa deje aj na vašom konte. Každý 1 gram zlata, keď ste ho kúpili, tak ho kupujete v tej aktuálnej cene a keď ho budete realizovať či už pri nákupe alebo pri prevode do peňazí naspäť, tak bude zhodnotený podľa toho, ako sa za dané obdobie cena zlata vyvinula. To samozrejme spôsobuje, že vaše peniaze sú odolné voči inflácii. Samozrejme tá vysnená inflácia, o ktorej hovoríme v eur, je niekde na úrovni 2% a vieme, že sa to v posledných rokoch nie veľmi darí. Už sme sa na jeseň tešili, že inflácia zase poklesla, že už sme niekde pri tom našom vysnenom 2% cieli, ale zase nastal nejaký drobný rast inflácie. Samozrejme, všetci sa tešia z 2%, ale to znamená, že vaše peniaze strácajú hodnotu tempom 2%. A tu si ešte treba povedať, že inflácia je veľmi zaujímavé číslo, pretože je to nejaké politické house numero, ktoré si môžu politici prispôsobovať a tie kritériá výpočtu inflácie sa môžu v čase meniť. Čiže dá sa povedať, že nikdy inflácia naozaj nezohľadňuje to, aký je reálny pokles kúpnej hodnoty vašich peňazí a ten je vždy typicky vyšší, ako je tá inflácia, ktorú prezentujú politici a prípadne Európska centrálna banka alebo naše centrálne banky, kde naozaj tú infláciu oni prispôsobujú kritériami tak, aby vyzerala optimistickejšie. No a pre Slovensko je tu ten bod, ktorý je veľmi zaujímavý, že prevody v rámci zlata nie sú prevodmi finančných prostriedkov, čiže sa na ne nevzťahuje transakčná daň, ktorá by ovplyvňovala teda výšku nákladov podnikateľa, ktorý tieto transakcie prevádza, pretože samozrejme transakčná daň sa nevzťahuje na bežné obyvateľstvo, bežných občanov, týka sa to len podnikateľov, či už sú to živnostníci, SROčky alebo väčšie akciové spoločnosti, tak tie, keď budú robiť od 1. apríla nejaké finančné transakcie, tak sa ich bude týkať transakčná daň za každú jednu platbu. Ale pokiaľ budú mať svoje zdroje v zlate, tak zlato je tovar, nie je to finančná položka, preto na prevody v zlate sa žiadna transakčná daň nebude vzťahovať. Toľko z mojej strany, čo sa týka prezentácie a tých informácií, o ktoré som sa chcel dnes s vami podeliť. A teraz je ten čas, pokiaľ máte nejaké otázky, aby sme si ich zodpovedali. Ja sa skúsim pozrieť
do chatu. Áno, pán Polák, veľmi dobrá pripomienka. Veriscan je funkčný na zariadeniach so systémom iOS, čiže typicky s iPhoneom. Takže bohužiaľ pre Android, vzhľadom na to, že Android nemá niektoré bezpečnostné prvky, zatiaľ spoločnosť PAMP neposkytuje Veriscan, ale teda na ktorýkoľvek iOS je to možné využiť. Prípadne je možné využiť počítač a skener a takýmto spôsobom si overiť pravosť zliadku, ktorý máte v rukách od spoločnosti PAMP. Zatiaľ tu nevidím žiadne ďalšie otázky, tak keď niekto má záujem sa opýtať, nech sa páči zapnúť si mikrofón a spýtať sa. Nikto nič? Všetko sme vyčerpali? OK. Tak ak nie sú žiadne otázky, tak ja vám poďakujem za pozornosť. Ak by vám napadli nejaké otázky neskôr, tak sa kľudne na nás obráte. Na našich stránkach nájdete číslo na infolinku alebo e-mailovú adresu, ak si to chcete napísať a aby ste presnejšie definovali, o akú informáciu vám ide, alebo teda môžete konzultovať veci s kolegami, či už so mnou, alebo na Slovensku s Braňom Riečanom, alebo v Čechách s našimi 3 kolegami, ktorí sú vám k dispozícii. V každom prípade ďakujem ešte raz za pozornosť, no a teším sa, že sa stretneme zase pri nejakých ďalších zaujímavých informáciách zo sveta zlata. Pekný večer ešte.